Na streame, vitajte. Takže začneme. Najprv si pozrieme teda graf z vyššieho timeframeu. Máme už teda open a budeme dneska hľadať nejakých pár pekných tradeov, pekných obchodíkov. Vyznačíme si nejaké daily low, daily high. Nech vieme, kde sa zhruba pohybujeme. Teoreticky, ak by sme prišli až tu nižšie. A to isté na 4-hodinovke. Aj keď tu asi ani nejaké zaujímavé, možno ešte z týchto zón. Dobre. Takže sme na minútovke. Občas si pozrieme aj okrem Nasdaqu alebo NQ aj S&P a US 30 a budeme hľadať teda sweep a následne vstup cez fair value gap. Vlastne všetko to vysvetľujem aj na Discorde, takže kto nevie, tak tam nájde všetky videá, všetky študijné materiály, podklady, všetko je vysvetlené. A tam to naozaj preberáme do detailov, takže tam sa to dá veľmi pekne všetko dohľadať. A chvíľu počkáme. No, tu by sa nám celkom na 5 minútovke vykreslil pekný sweep. V podstate by to bolo tieto dve sviečky. A následne by sme chceli, aby nás... Tu máme fair value gap. A chceli by sme, aby teraz market zavrel sviečku nad fair value gapom, návrat. Tam by sme mali nastavenú limitku a stop loss pod najbližším low, čiže tu na. Ale vlastne vieme si takto sweep odkontrolovať aj na 5 minútovke, tu je 15 minútovka a máme toto všetko pokope. Ale mne by sa viac páčilo, keby to vlastne akoby vytvorilo nejaké lokálne najbližšie high, zase sa vrátilo, z toho by bol vlastne fair value gap. Len tu sme, no, teoreticky uvidíme, ale to asi ešte vyklesá, ešte máme čas. Čiže pozrieme opäť NQ. OK, tak tu ideme dole.
Ahojte, ahojte, tí, čo sa tu pripájate, vitajte. A zatiaľ čakáme, áno, zatiaľ čakáme tuto na NQ, na nejaký pekný vstup. No, tu inak môžete vidieť aj celý náš setup, ale teda ten bol ešte, alebo teda tesne po opene. A v podstate máme tu presne sviečky, ako chceme. A máme tu sweep na 5 minútovke na grafe. Pekne sme vlastne vyklesali, vytvorili opäť low, išli hore. Z toho návratu hore sa vytvoril pekne fair value gap a vlastne my sme tu sme chceli vstupovať. No keď sa to aj približte, tak to je veľmi pekný vstup, že vlastne by sme išli na začiatku fair value gapu niekde tu. Stopka by bola niekde tu a ideme 2R. Takže niekde tu. Takže toto by bol náš obchod. Ale ja by som to chcela vidieť trošku neskôr. Akože dá sa to samozrejme takto hneď od začiatku z open obchodovať. Dá sa to kedykoľvek počas dňa. Ale ja sa teda ešte počkám. Ale toto by bolo presne to, čo chceme vidieť. No tu sme asi zmeškali vstup. Opäť, keď si pozriete. Opa. Tu nás sme mali sweep. Z návratu fair value gap a náš long je tu na začiatku fair value gapu. Výborne. Keby sa to teoreticky vrátilo, tak by sa dalo ešte naskočiť. Aj keď pracuje sa, no, tak vidíme. Ja tento trade nebudem teraz brať, budem ho iba sledovať, lebo primárne teda chcem NQ obchodovať a uvidíme.
No, takže pozrieme sa. Takže pozrieme sa na to, ako... Akože vytvoril sa nám tu fair value gap a máme zónu, ale je to také... Neviem. Nie je to pekný setup. Jo. Teoreticky, ak zaverieme nad, tak vlastne by sme chceli vidieť návrat a zase hore pohyb. Keď by sme teoreticky mohli brať ako sweep z 15 minútovky. Čo ja viem. Môžeme skúsiť. Ale teda s menším riskom. Na druhú stranu. Samozrejme sa môže stať, že nás to ani vôbec nezobere do obchodu. Takže kľudne aj to sa môže stať. Stopka niekde tu. Asi takto nejak. Ale není to taký fakt pekný setup. Je to škarečí obchod, takže uvidíme, ako to celé vyjde. Ale zrejme ešte pôjde market dole, ale však vyskúšame. Tak potom nižšie budeme vedieť nejaký pekný obchod zobrať. Prípadne by sme mohli z tohto sweepu zobrať nejaký short, ale aj takto nemáme žiadny fair value gap, takže uvidíme. A na 1R budeme zatvárať na break-even. Takže ešte to si tu nastavíme. Niekde teda z tejto úrovne. Ja si možno nastavím aj skôr, lebo sa mi moc nepáči tento setup, alebo dám si minimálne pod fair value gapom. Si zredukujem stop loss. Lebo je to také dosť škaredé. No, tu by sme chceli ísť skôr už hore. A tam to bolo o ničom. Dobre, tak ideme hľadať ďalej niečo. Tu tam čisto chýbal nejaký sweep na tej 5 minútovke. A bolo to skôr z tej 15 minútovky, ale zase došli sme do zóny, bol tu fair value gap. Taký obchod, no. Môžu byť aj krajšie. Takže tu bola niekde stopka.
Tu máme opäť sweep, tu nám podržal tento fair value gap. Vlastne. Tu sme tá fair value, ten sme neprerazili. Ja si tu dám limitku, keby sme chceli alert. Čo mi to tam... Aha. No. Vážne? Toto? OK. No, lenže tu by sme mali teraz sweep pekný, ale nemali sme žiadny fair value gap, od ktorého by sme sa odrazili, čiže za mňa ešte čakáme. Ak by sme išli z opačnej strany, tak by sme mali zase tento sweep. To by už bolo dosť krajšie, ale museli by sme túto sviečku zavrieť tak, aby sa nám vytvoril vlastne fair value, lebo tu nemáme nič iné. Čo teda sa nestalo, takže hľadáme ďalej. About me, so of course it can be lingo. Yes, monthly open as well. But I don't want to short from here. I want to short from 76 down. I want to short from 76 cents. Okay, maybe 76. I guess I'm gonna scout this one soon. Too short after this. Look at this. 50%.
see much smoothies on this trade. Don't want to short.
being acting with blocks. No matter the outcome of this. They're mean. I want to switch these around. I always have Enki on this side and he. Please tell me if I'm missing something with that. Thank you, that is so sweet. I don't tend to use standard deviation on the higher time frame because I like. Thinking it's alright. Like that. Okay, you got it. You got it. Should be straight up now. Right now, guys. Straight up. Purple. Do you like this purple? We can actually play this like purple like that. No, kind of like so. So maybe like that. Better. But I know like so many models here. I could make something like that. Let's do it. My favorite color is purple and pink. So we need to have 3. 3 is like a number. For the Talat, right? Áno, áno, ako píšete, trading je nuda. A akože je to extrémne očakanie na ten správny setup. A čo je v súlade s našimi pravidlami, a všetkým, čo tam chceme vidieť. A proste čakáme. Hej, ako... no, keď si je ten market takýto, že sa to vlečie a fakt čakám, tak ja si trebárs vezmem knihu, čítam, alebo niečo idem prípadne aj popri tom ešte robiť, že nesedím úplne pri tom grafe stále. Samozrejme sledujem, lebo potom keď mi náhodou nejaký vstup ujde, tak som z toho nasratá, ale hej, ale no, akože sledujem, čakám, no. Takže ak máte nejakú knihu, kľudne o psychológii, to vám veľmi pomôže v tradingu, tak si to vytiahnite za ten čas, čo čakáte, tak aspoň niečo, aspoň nejaká pridaná hodnota, akože teraz naozaj sa to pohybujeme v takom nejakom malom range. Ťažko povedať, na čo teraz čakáme. Môžeme pozrieť správy. Som vlastne ešte ani nepozerala. Čo to? No, čo je dneska? Štvrtok. No nič dneska. Nič. Takže
by sme mali sweep, toto, vlastne sledujeme z 15 minútovky na túto 15 minútovku, pozrieme, či z 5 minútovky na 5 minútov, bolo by tu, teoreticky. A teraz by sme chceli vidieť fair value gap, ktorý tu nie je, a z toho preraziť a pokračovať. Ako teoreticky, kebyže toto berieme ako sweep, vlastne to by bolo z tejto sviečky po túto by bol na 5 minútovke fair value gap, ten sme vlastne zavreli nad, táto sviečka by nás teoreticky zobrala hore, to by bol risk reward ani jednak jednej by to nevyšlo, toto k tomuto. Tak, rozumiete, ako to myslím. Môžeme si to potom celé ešte prejsť. A keď nám ostane čas a nejaký obchod vezmeme alebo nevezmeme, tak môžeme si niečo ešte backtestovať a pozrieť. No. Akože pozerám to aj na tento obchod, a len tá sviečka nezavrela tak, ako by sme chceli. Ale teoreticky akože by to bol asi... Došli by sme. Teoreticky tu máme vlastne opäť sweep, táto sviečka zavrela nad iba knotom. Pri tej ceste hore sa vytvoril fair value gap, ten sme prerazili, nezavreli sme pekne pod
a nenabralo by nás asi ideálne, lebo ja by som čakala, že táto sviečka zavrela a ja by som asi čakala na vstup niekde ďalej. Čiže toto tiež není, zrejme by sme v tom obchode ani neboli, ale nejako takto by to malo teoreticky vyzerať. Teraz tu máme opäť opačný scenár. Ale my sme vlastne vytvorili fair value gap z toho začiatku. My by sme chceli to ešte inak. Ale teoreticky môžeme sledovať aj túto variantu. Či nám vyjde, ja tento setup brať nebudem, mne sa až tak nepáči. Ja si počkam na niečo lepšie, určite ich ešte bude zo pár. Ale tu by sme zavreli čiastočne nad, čiže ja by som možno, kebyže to berem, tak možno niekde tu. Ale toto bude iba obchod, ktorý budeme sledovať, pretože ten fair value gap sa vytvoril zo zlého miesta. My by sme to v podstate potrebovali niekde tu na mať, čiže nič moc, takže to si natiahneme na 2R, ale toto za mňa není úplne pekný obchod. Pozrieme ešte S&P. No a tu sme mali opäť toto bol z tej sviečky, z ktorej je tejto dosť škaredý sweep, nič, toto nerátame, to je škaredá sviečka. Kebyže to ideme z 15 minútovky, tak tu by sme už vedeli niečo nájsť, čiže aj tak kebyže 15 minútovka, to by bolo takto, ale nemáme tu nič, žiadny fair value gap. Dobre, naspäť na toto. Sa nejak motáme, krútime. Takže teoreticky tento sweep, ktorého to bolo, z tohto, medzi tým máme fair value gap. Čiže toto. A pokiaľ zavrieme nad, aspoň čiastočne telom musí byť zavretá sviečka nad fair value gapom, tak nastavujem limitku na buy a risk 1 k 2. Ale zatiaľ to ešte neberiem. Ešte čakám. Aj keď to není zase úplne pekný sweep. No. Uvidíme. Ešte čakám. No týmto spôsobom sa viete vyhnúť strašne veľa stratovým obchodom. OK. 27 sekúnd. Ale no, snáď nám to neujde takto. Stopka. Mac. A ten risk je aj v pohode. Takže ja nastavujem limitku. Není to úplne ideálne. Stále nám to ešte môže ujsť. Ale
Nevadí. No, môžeme si pozrieť ešte ďalšie grafy, ako to vyzerá. No, môžeme si pozrieť ešte ďalšie grafy, ako to vyzerá. No dobré, tak toto som nezobrala a vyzerá to dobré, vyzerá to fakt pekne. Teraz by som nastavovala teda stopku na break-even, takže ak ste niekto brali tento obchod, tak vyzerá to fajn, veľmi pekné. A tu sme teda presne mali ten sweep, mali sme fair value gap, NQ nám zobralo už vstup, rýchlo toto čekneme ešte. Toto. OK. No a tu máme náš vstup. Tak, uvidíme. Inak dosť, že keď nahrávam obrazovku, dosť mi to tu seká, takže snáď to není až také zlé. Opäť na 1R budem nastavovať, kde sme, zhruba trošku nižšie. Budem nastavovať stop loss na break even, čiže niekde, no proste niekde nad týmito, keď to prerazíme. Dobre. Takže poďme ešte kúsok. Šup, šup, šup.
A toto je pekný vstup. Není to úplne 100%, ale možno nastavím aj skôr stopku na break-even, by nás tieto highs neodrazili. Vidíme. No ale niečo nás to tak dosť drží. Aj na tej 5 minútovke. Tie vrcholy sú všetky také ale čo? Tu nič extra nemáme. Uvidíme. OK, takže prešli sme našou zónou, nastavujem si stopku na break-even a tí, čo ste brali tento trade, tak buď si zavriete na 1R a máte veľmi pekný profit na dnes, alebo môžete držať na 2R, alebo môžete zavrieť čiastočne partials na 1R a zvyšok držíte na 2R. Ja to dneska podržím teda na 2R a uvidíme. V každom prípade, ak by nám to došlo do stopky, tak v strate nie sme a ešte možno stíhame nejaký
16:38, možno ešte niečo stíhame a možno nie. Takže v každom prípade je to fajn. Ak by sme aj zavreli oba obchody, ktoré sme brali zhruba na 1 ár, tak profit je dneska veľmi pekný a uvidíme. OK, takže mne to zobralo, čiastočne mi to zavrelo na break-even. A teraz to pôjde čo hore, alebo... OK. No tak sa zavri. Dobre, tak máme dvakrát break-even a pozrieme niečo ďalšie. Pohľadáme. No, ale došli sme tu na 1,3 R. Nice. Dobre. Že by sme chceli ísť dole. Len na toto tu tiež nemáme žiadne. Nič. Premrkneme na tu by sme mali sweep. Zóna, ktorá nie je až tak ideálna, ale fajn. Vlastne to sme boli. Dobre, tak som sa teraz trošku obabrala. No. Teoretický sweep, ale nemáme fair value gap. No a tu sme mali opäť sweep. Fair value gap. Ak zavrieme nad, tak by zase malo zmysel ísť do longu. Zase to nie je úplne
najkrajší setup. No dobré, pozrieme si tu. Nastavíme si teda limitku. Alebo teda, samozrejme počkáme najprv na sviečku, ale ja si toto takto už predpripravím. Uvidíme. Stopka. Extrémne spomalené, to je. A take profit. Hej, toto mám 50 000 účet, ja väčšinou používam 50 000. Tento je Apex, ale mám aj Tradify, aj vlastne iba teraz mám u Apexu účty a Tradify, takže akože ja som spokojná. Apex má teraz tie balíčky, 5 účtov naraz si viete prípadne spraviť, keď doplňam nejaké fundované účty, tak vlastne tých 5 chaliek si tam viete nakúpiť, čo je veľmi fajn. Vlastne chalku tam viete splniť za jeden deň, takže a potom vlastne sa tam platí iba ten poplatok potvrdzujúci, aby vám otvorili účet, ale inak akože za mňa spokojnosť, no. Tak, počkáme ešte na zatvorenie sviečky. Už sme aj stihli vyklesať. A ešte 12 sekúnd. Už sa tam strašne motáme. Škoda, ten úplný prvý obchod na Opene, ten bol fakt pekný. Potom tam sme mali ten break-even, potom na US 30, tam by nám to super vyšlo. A tu bol opäť ten break-even, ale dal sa zobrať na 1R alebo 1,3R sa dalo zobrať. Tuto pekne vidíte aj, že prečo nevstupujem hneď keď to breakne fair value gap, prečo čakám na zatvorenie sviečky, lebo sa viem takto pekne vyhnúť nejakým ďalším stratám. A tento market je už teraz, toto je strašné. Tak my by sme naozaj chceli len taký pohyb hore
aby nás nabralo a znova hore. Ale toto je už také, no. Povedzme, alebo dúfajme, že nás to rovnako podrží, kebyže sa market rozhodne ísť dole. Tak to tam bude tiež takto strieľať a odstrelí nás to do profitu. No, čakám, či... čakám, či mi zavrie sviečka buď nad, alebo keď zavrie pod, tak už to pre mňa nie je teda platný setup a vypínam to. Aj keď ani toto motanica není úplne ideálna, ale ešte chvíľu počkám, dám tomu ešte zo 2 sviečky a prípadne to vypnem. Ale krúti sa to skôr smerom dole, takže nič moc. Dobre, toto asi aj zavriem, toto nemá zmysel, takže nič. V podstate to nie je ani vstup na short, lebo síce sweep by bol, ale žiadny fair value gap, nič. To by sme potrebovali, kebyže nám tu vytvorí, kebyže to teraz zvrtne, vytvorí to fair value gap, spraví to nejaké nové high, fair value to vytvorí medzi tým a prerazíme, otestujeme a ideme dole. Naozaj, keď si toto natestujete, tak tie vstupy a tie obchody vedia byť fakt pekné. Takže ešte pozrieme tu na a budeme asi aj končiť. No pozrite na to. Luxusné. A my sme to nezobrali, lebo sa mi to až tak nepáčilo. A na NQ som tento fair value brala. No, takže tak. Ale super, zajtra je tiež deň. Pokračujeme. Tu by bol sweep s touto, prípadne na 15 minút to proste nezvrtne tak dole. Takže poďme ešte kúsok. Šup, šup, šup. Ešte kúsok, ešte kúsok. Asi to aj screenshotnem. Neviem, či to ide. Asi ide. No, zatiaľ pozrieme na S&P. Dobre, takže S&Pčko, sweep, veľmi taký postihnutý malý fair value gap, ktorý by sme ani nezavreli. Toto by nám nevyšlo na short, to je nič. Z tejto pozície tiež nič. Ešte NQ pozrieme, či náhodou niečo. A tu už klesáme. Vidíte, akože ono je to strašne fajn, že počkať na tú sviečku, lebo inak to by bola hneď stopka, kebyže vstupujeme len na breaku fair value gapu. Že my tam chceme to uzatvorenie. Aspoň čiastočné, aspoň niečo. A kebyže tu chceme ísť na short, tak bol by sweep, ale žiadny fair value gap, nič. A potom to pokračovalo ďalej. Akože chcem všetky tieto podmienky, naozaj je to najlepšie, čo môže byť v rámci tohto obchodovania.
za mňa. To teoreticky, kebyže sa ešte niečo vytvorí, tak možno nejaký long, ale ťažko povedať. Dobre. Koľko je hodín? 17. Dobre. Na dnes to bude asi všetko. Budem to ešte prípadne sledovať. Možno ešte niečo vezmem mimo streamu. Tak dajte vedieť, či ste potom tiež ešte niečo zobrali, ako sa vám darilo a vidíme sa nejaký ďalší deň. Tak sa zatiaľ majte. Ahojte.